Taki podobny drewnicz mamy w pracy. Hej, taki podobny. To jest czeluściowy drewnicz. Opatrzenie, czy tam nie będą kamery. Co tam je papagaj, či opica? Počul si? Škrekot. Ale zďal to. No, pekne. Zdravu, ide. Na čo to bolo dobre? No. Ja si chcel sadnúť, nuka tam bol. Ešte jak fajne peruje to tá sedačka. Opatrenie, či tam nebudú kamery. Tu pripomína jak na bankové. To čistá. Čistá, presne. Je tam Belín. Kokso, toto je drvič, Rastio. Taký podobný drvič máme v práci. Hej, taký podobný. To je čelusťový drvič. Nadhera. Áno, presne, čelusťový drvič tiež. A neviem, či aj tento typ nemáme, Rastio, v robote. Ale hej. Hej, mne sa zdá, že hej. Neviem teraz presný typ označenie, ale je to on. Tož poľa videnia tu určite budeš. A keďže tento bol hore, takže tento drvil hrubú frakciu. A tam tu dole už iba. A tento ešte na menšiu frakciu. Sa cítim jak v robote. Ja vidím to, keď drviče to. Nikde inde nejde kabel, však toto. Takže keby iba bolo na nejaké určité napätie to. Či možno nie je urobené takže na pohyb, že vlastne teraz je keby iba pohybová. A ak sa začo pohne, to keby začne snímať. Môže byť. Lebo neviem, že tu tá baterka, tu by každý deň chodil. Áno, môže byť.
Czysto, ale niegdzie na pobreżu, nie? Mają papagaje, czyli też taki druh ptaka, tak ma w skałach takie gniezda. Čisto, jakby tak je pri mori sme boli. Piesok. Taká exotika, no. Fakt, ešte tu chýbajú kaktusy alebo palmy. Tu máme kaktus. Pozri. No nie? Čisto je kaktus. Aspoň tvarovo, no. Ja pojíme predstavivosť. Tak, tak. Colorado. Piata cenová skupina. Človek si už ani prdnúť do videa nemôže. No.